Tieto slová ničia sebavedomie vášho dieťaťa každý deň. Zase si to pokazil. Ty ma nikdy nepočúvaš. Si úplne ako... Na to si ešte malý. Si horší než... Už som ti to 100-krát hovoril. Tieto slová nie sú len vety, sú jed, ktorý postupne ničí seba dôveru vášho dieťaťa. Dieťa si tieto vety nielen zapamätá, ale začne im veriť a napokon sa podľa nich správa. Výsledkom sú pochybnosti, strach z chýb a neistota vo vlastných schopnostiach. Namiesto kritiky ponúknite riešenie. Zamerajte sa na podporu a pochopenie. Povedzte dieťaťu: zvládneš to, dôverujem ti. Chváľte snahu, nielen výsledok. Chcete získať viac konkrétnych tipov a naučiť sa, ako slovami budovať zdravé a sebavedomé dieťa, tak sa k nám pridajte na workshop od strachu k sebadôvere a naučte sa, ako to robiť správne. Viac sa dozviete na linku v popise alebo na livekompas.sk. Registrujte sa ešte dnes a dajte svojmu dieťaťu sebavedomie, aké si zaslúži.